Čaute ľudia, vás vítam u tretieho partu z horového Minecraftu. Dneska to bude ako každý iný diel. Proste ideme niekam na výpravu a pôjdeme rovno ťažiť, keď nájdeme nejakú peknú kývku, alebo proste už musíme nazbierať tých 20, neviem koľko železa, aby sme spravili nejakú zbraň, konečne, ale najprv musíme vytvoriť ten stôl na vytváranie zbraň. Takže navrhujem, ja tu som sa naháňal s tým Johnom, neviem čo to bolo za Baby John, nejak sa volal tak. Proste som sa tu s ním naháňal jak, neviem. Ja včera to bolo, teda minulý diel to bolo zaujímavé. To nehovorím, že nie, kvôli tomu, že som kopal orečka a hneď tam na mňa vyskočil. On bol schovatý v tých orečkách, ten biely, neviem jak sa volá. Som sa hrozne lakol. A potom do mňa vyskočil nejaký mimiker. Ja, že čo to tam bolo, že nejaká ruka. Pôjdem tam a vidím, jak na mňa vyskočí. To bolo hrozné, som sa lakol úplne. No. Tam bola nejaká kejvka, som mi zdá, že tam, takže pôjdeme sa tam pozrieť, možno, že tam nájdem nejaké tie veci, nejaké to železo a tam. Bude to určite dobré, keby som tam našiel železo, aby som mal viacej, lebo čím viac, tým lepšie. A toto vyzerá na dobrú kývku. Tak tam železo? Že je tam železo. Tak asi tam idem. A my sme si neobrali HPčka, tak pôjdem taďalto. Tak si ich uberem. Uhlie potrebujem. To súrne potrebujem, ja žiadne nemám. Dúfam, že tu na mňa nevyskočí zase. Dobre. To bolo to železo, idem preto. A tu je toho dosť celkom. Takže nice. A zoberiem rovno aj ten koper. Bude sa mi hodiť na tie zbranie, lebo s tým sa robia náboje. Kto nevie. A to vyzerá, že je dobrá kývka toto. To je villager. Fuj. No tak tam asi do tej strany nepôjdem. Chcel som, ale asi som si to rozmyslel, lebo tam to určite nebude normálne. A ja tam... tu je železo. Dobre. Potrebujeme mať čo najviac. Aby sme si spravili nejakú tú zbraň. Ale by som sa dobil. Ty kokos, mňa myklo! Ty vole, už ma tu strašia, ty kokos. Ja som iba videl tú bielú ruku. Od krvi, ja som mňa... Teraz som sa bez randy lakol. Fuj. Ja som skoro odišiel od stoličky. Neviem, či tam ten villager ešte je, alebo nie. Lebo rád by som tam išiel. Není. Ja som tam... Opasce. Fuj! Ja len začnem a už ma tu zabíjajú. Ty kokos, ja som sa tak lakol.
35 ironu a to by mohlo aj stačiť na nejakú zbraň už. Takže ideme sem, dáme uhlie a dáme železo. Tak. A počkajme, zatiaľ môžeme ísť. Neviem. Drevo mám. Ako tak. A mám celkom. Neviem, čo poviem teraz robiť, ja mám zlaté jablko, ja som si ho mohol dať a prežiť. Neviem, či by som prežil, ale... Možno. Ja, tento herný mod má celkom dobrý. Je to sranda proste. Neviem, mňa to baví. Fú, ja neviem, čo tu poviem robiť teraz, lebo sa to vypieka a to bude chvíľu trvať. Takže tak. A teraz by sme mohli, neviem, poďme zobrať tak gold, alebo aj zlato sa bude hodiť na nejaké tie zbranie, takže to beriem. Rád by som našiel tú cave, v ktorej som bol. A ja si myslím, že ja si pamätám cestu. Takže ešte tam pôjdeme, ale budeme si dávať väčší pozor. A budeme mať k tomu aj zbraň. Takže to bude plán. A on sa tu spomnul ďalší Iron Golem. Však v prvej časti ho zabil, Siren Head. Divné. Neviem, prečo sa tu spomnul. Ale však mne to nevadí, nech tu nech sú tu aj 5 kľudne. Takže... tak. Kvôli tomu, že mi tu moc pomáhajú s tými monštrami. Už sa začína stmievať, takže ideme... Zdaj, aké by som tam čo videl. Už tam... 15. Čakať možno. Mne sa zdá, že sa to kraftí. Počkaj. Nekraftí sa to. Tak, to by som mal mať. Tak. A tak. Alebo tu majú byť logy. Skúsime... skúsime tie logy. On tam je znova. On je na tom úplne istom mieste. Babyčku. Golem, kde si? Poď sem. Golem, tu je. Poď sem, tu je maličko. Zabij! Pomoc! Tu je... už není. Poď preč z mojho domova. Ja sem pustil. Pomerí. Tak. Tam! Nechajte ma, pustite ma! Čo som vám spravil? Nemám. Ja tu budem mať týchto proste doma. No ďakujem. Ty vole. No dobre, chcel som... Ja sa rozbila sekerka. Chcel som logy.
Ten Siren Head zničil v prvej časti. On tam je zase. Plno na tom istom mieste. No, necháme ho tam, kde je. A dúfam, že to tak bude. Lebo ja neviem, či to tak je úplne, ale skúsim to. Je to tak. Mám guny, asi. Wow, je to tu? Wow, nice. Počkaj, možno, že mám na nejakú hneď zbraň. Asi by som začal nejakým tým slabším. Taký Glock, ale no, to čo? Taký Glock by som si spravil skôr. Tak, mám Glocka. Wow, kámo, to vyzerá dobre. Čiže ja tam asi radšej von nepôjdem. A pozrite sa na to. Kámo. Je to akože dosť pekné. To sklopí. Čo je? Už viem, čo to je. Už viem, čo to je. Tak. Ale tak asi to ukončím. No, asi hej. Tak toto bol tretí part horor Minecraftu a čau.